Užijte si večer plný čierneho humoru. Dnes ráno pošle muža po zemáky. A jeho zdraví auto. Ja čo budeš teraz robiť? Asi rýžu. A vtipov o lekároch. V rámci zápočtu vás bude operovať môj študent medicíny, štvrták. Štvrták? A keď pobavre operáciu? Nespraví zápočet. Barbora Švidraňová. A ja som ti povedal. To ja mám ráda taký, že Janičko, nebehaj toľko dookola, lebo ti pribijeme druhú nožičku. A Roman Pomajbo. Rýchlo, dajte mi chlieb. Predavačka na neho. Ale veď upíri. Chleba nejedia, no ale za rohom je havária, tak si budem namáčať. V hudobno-zábavnej show, ktorá vás baví. Vtip za stovku. V piatok o 20:40 na Jojke.